Zdravím, som Bear Grylls. Sledujete najnovšiu edíciu tzv. Winter Classic. Winter znamená zima a klasika, akože je to klasika. Winter Classic sme sa rozhodli preto, lebo sme to chceli tak oddeliť, akože aby ste si vychutnali ten sneh, tú zimu a tie náročné podmienky v týchto dieloch. Poviem vám niečo o svojej histórii. Zdolal som čuňovské násypy, Juventusku pričupínu, dažďové vyvýšeniny, arktické údolie, no bolo toho veľmi veľa a ešte veľmi veľa prekážok som neprekonal. Tak sa pekne usaďte a sledujte a vychutnajte si túto zimnú časť. Som Bear Grylls a sledujete Ultimate Survival, boj o prežitie. A dneska je posledný diel Ultimate Survival a vydám sa do severozápadnej oblasti. Prečo posledný diel? Pretože Bear Grylls sledovanosť dosť klesá, nemáme fanúšikov, takže budeme pokračovať s niečím iným. Možno niekedy na budúce. Tak si pozrite posledný diel Beara Gryllsa. Zdravím, som Bear Grylls a toto je Ultimate Survival, takzvaný Winter Classic. Tie úvodzovky som tam dal len preto, aby to vyzeralo tak efektnejšie. Čiže, chápete, aby to vyzeralo lepšie. To potom nemôže byť inakšie. To bolo odveci, ale nevadí. Dobre, teraz sa nachádzam v severozápadnej oblasti, ale toto sme v živote ešte neboli. Možno sa niektorým takzvaným hejterom, viete zase, hejterom zdá, že sme tu boli, ale ne, ešte sme tu v živote neboli. Sme tu len teraz. Dobre, teraz to nachádzam na tomto strome. Tak, tam už to neto. A pokúsim sa dostať dole, pretože ma spustili z Komanča, to je taký vrtuľník, a som tu tak zle pristal. To tiež nedávaj hore. Tak, a teraz vám ukážem techniku. Viete, jak vyzerá panda? Keď chytíte, a pozor na varlata, tak to chytíte a pomaly sa presunte. Môžete sa trošku zašpiniť, ale to je život. Tak. Jau, moje kule. Tak toto bolo tvrdé pristátie a strašne ma boli a kríže. Teraz budem musieť dostať až tam hore. Som zašpinený. No, tak sa tam vydáme. Musím sa trochu rozhliadnúť, že ako to tu vyzerá. Tak poďte za mnou. Dobre, už sme tu pri kopci a teraz zoberiem si zoberiem z bantuhu tieto také uchytle, z tých volá, záhodáci tomu hovoria uchytle a tak ďalej. A teraz zdolám tento obrovský kopec. Fú, a na ňo nedali záber. OK, dobre. Sú veľmi pevné, takže by sa nemali zlomiť. Asi čakáte, že sa zlomia, ale ste na omyle. Vždy dbajte na to, aby ste mali 3 pevné úchyty. To som videl vo filme Ako vytrhnúť veľrybe stoličku. Alebo ako dostať tatínka do polepšovny. Dobre, idem ďalej. Ešte, že som mal 3 úchytle, ako 3-krát uchytený, čiže na nohe alebo na rukách.
To veľmi ťažké. Možno sa doma smejete, ale nie ste tu. Keby ste boli tu, tak by ste to určite... to je jedno. Serem na vás. Môj palec. Dobre. Už som tu. Poďte sa pojeť. Poďte, vylezte opatrne hore. Kadiaľ to poďte. Tak, poďte sa, čo sme zdolali. Vidíte, aké je to vysoké? Dosť. Dobre. Toto už nebudeme potrebovať. Tak. Teraz musíme pokračovať hore. Poďte za mnou. Au. Viete, čo je najlepšie? Ísť krížom a ne rovno. Vtedy sa lepšie chodí. Viem, že ideme na sever. Je tu mach. To je mach. Kľudne môžete obzrieť, keď zavoláte do našeho teleshoppingu, tak na 0, mriežka, hviezdička, snehuliak, palička, vyzerá, percentuálna úspešnosť, tak zadáte, nám zavolajú, dobrý deň, chcete si objednať, áno, vy pojete, stlačíte jednotku a môžete si toto objednať. Ako dá sa to jesť, ale ja to jesť radšej nebudem. Táto oblasť je známa tým, že sa tu nevyskytuje skoro žiadna zver. Čo teraz? Tak sa budeme nejak musieť vystačiť, no. Poďme ďalej. Nechcem toľko vyprávať, aby som sa nezadýchal. Dostaneme sa hore. To je prdeli. Tu nič není. Poďte za mnou. No to je problém, že sme sa z Ríti dostali ešte do väčšej záchrannej prdele. Takže teraz nevieme ako. Musíme rozmýšľať. Tuto asi dneska prespíme, bo tam hore, tam to nie je dobré, je tam zlá energia čchy a nehodí sa to tam, proste je to proste úplne, tak. Takže musíme ísť ďalej, no, ale je to dosť pusté a nič tu není, stromy a lesy. Takže pôjdeme opatrne a takto to kameraman obíde, aby natočil tú peknú prírodu tam vzadu. Nie predsa tam, kde... je to trochu labilné. Dobre, tu si to nejak zahádžem. Alebo toto si ulovím. Láme sa, toto nie je dobré. Už to bude. Tak. Toto.
teraz si v podstate robím prístrešie. Tuto bude oheň. Tu bude spať niekde. Záčte tu proste listím, čo máte, ihličie, to je jedno. Proste nechste krytí, aj keď vás to zverne môže napadnúť, ale viete, môže sa stať. Taký sa asi nestane. Dobre, čo to zaberám? Čo ti dáva, tak toto je husté. Také uchytky to by malo... Takto. To by malo držať, no. No nejak sa tam uvelebím. Dobre. Keďže tu zver není, tak napijem sa samozrejme. Pozrieme sa, čo tu mám. To nepamätám, čo som si zbalil. Dobre, napijem sa, hlavne pitné režim je veľmi dôležité. Keď nepijete, nežijete. Už necenzurujeme, už si to môžeme dovoliť. Máme nás 100 fanúšikov. Myslím, že 103. To sme páni, čo? Toľko ani Phil Collins nemá fanúšikov, jak my. Úžasná voda. Dobre. Voda ti dodá sily, preto jedz syry. To si zapamätaj, syry sú dôležité, aj keď ich nemám rád a ich nejem. Ale to je jedno. Ja ešte sa musím povedať, čo tu mám. Mám tu karty, chlapci. No, asi sám si nezahrám. A môžem ma potom vyveštiť, ja to viem, fakt. Potom tu mám svoj povestný nož, samozrejme. To je nož, čo? Potom, dobre, ukážem vám celú svoju výbavu. To je takzvaná dýka, tu musíte niekoho zarezať. A tak ďalej. Dobre, to by sme mali. Ako je to sponzor Zálesák, Michael Stanleys. To je, dobre, to bola dýka, teraz tu má takýto niečo, to je háďa koža pravá. To som ho ja zabil, aj to som zošil jeho kožu. Tu máte lyžičku napríklad, ale je to trochu urvaté, takže sa to ťažko otvára. Vidličku vidíte, nož, otvorák na konzervy, ďalej môžete jesť, paráda. A tak ďalej proste, ale neviem všetky otvory, to sa dá aj oddeliť. Stará klasika, old school. Pre niekto, ktorý nevie, náš nový slovník, old school znamená, čo? Hádajte, stará škola. Takže to zapamätajte, aby ste na budúce vedeli. Dobre, ešte tu niečo mám. Ešte by som zabudol. Moja vysúvačka, to je tiež pár, môžete brániť pri... Ticho do prdele. Ešte pri ultimatných súbojových... Viete, a také. Dobre. A to by bolo asi tak všetko. Vidíte, toto som zabudol. Ešte som zabudol.